Takže naša komunita BSP. Počkaj. Čo je to BSP? Mám povedať zase to isté? Život. Boj. Zábava. Workout. Rodina. Dal som to. Naším poslaním je budovať jednotnú a silnú komunitu, ktorá odokrýva potenciál tela aj mysle. Venujeme sa najmä skupinovým tréningom, či už začiatočníkom. Alebo pokročilým a nie sme vekovo limitovaní. Rozbehli sme aj projekt v školkách, projekt sa volá Pohyb hrou. A popri týchto aktivitách organizujeme sústredenia A freestyle akcie. na otúženie kolektívu. Máš aj ty pocit, že dokážeš viac? Tak príď na tréning A pohni svojim talentom. Yeah.